Podľa nás na tom baví tie výzvy, keď príde nejaký projekt, ktorý nemáme moc skúsenosti, alebo je to projekt, ktorý vlastne je nejaký potenciál nejako náročný, tak do toho vždycky idem, kvôli tomu sa niečo na to môžeme naučiť, niekam sa posunúť. To pomáha ako keby klientom, ktorí hľadajú niekoho ako partnera, ktorý chce posúvať tie projekty ako dopredu v týchto oblastiach. Zároveň hľadáme projekty, ktoré majú nejakú výzvu, čo sa týka technológií, kam sa vlastne ako posúva nejaká udržiteľnosť v rámci architektúry, v rámci ako keby drevostaveb. Práve sa snažíme týmto tématam ako rozvíjať, posúvať ďalej, aby vlastne sme tie projekty trošku prinášali nejaký nový pohľad. My ten projekt vezmeme komplexne, to znamená, že navrhujeme od toho veľkého urbanizmu po ten samotný barák ako architektúru až po ten interiér toho samotného domu. To znamená, že kooperujeme v rámci tých jednotlivých projektov s tými tímami skrz naskrz, aby vlastne ten projekt bol dotiahnutý v každom detailu a že to samotná architektúra, tak potom tá klička pomaly na dveřích a verejný prostor kolem toho domu. Pre nás je dôležitý ten projekt dotiahnuť až do toho finále v rámci celej projekcie a chceme robiť projekty, ktoré sú reálne, dokážeme prosadiť v rámci kontextu mesta, dokážeme projednať, dokážeme vlastne ako keby zažiť, aby sa na konci ten projekt pokračoval. Nechceme dať projekty vlastne do šuflíku a táhneme na to, aby sme vlastne ako realizovali. A preto vlastne ako keby máme celý ten aparát tých ľudí, ktorí sú schopní vlastne do toho prispieť a na konci dňa ako keby vygenerovať celkový výsledok tak, aby sme ho postavili.